Vzkriesenie Ježiša z mŕtvych je najväčší blúd v dejinách. Všetci predsa vieme, že mŕtvi ľudia neožívajú a čokoľvek sa v tú veľkonočnú nedeľu udialo, akákoľvek bizarná kombinácia okolností, je to vždy pravdepodobnejšie ako vzkriesenie mŕtvého človeka. Ak naozaj učeníci tvrdili, že videli živého Ježiša po smrti, tak najlepším vysvetlením je, že mali halucinácie, alebo možno to bol iba vtip a oni si vymysleli takýto príbeh. Možno Ježiš na kríži vôbec nezomrel, iba omdlel. Nech to bolo čokoľvek, je to určite lepšie vysvetlenie ako to, že Ježiš stál z mŕtvych. Ak si niekedy počul niečo podobné, alebo si to sám myslíš, ak si myslíš, že vzkriesenie Ježiša je niečo, čomu musíš uveriť bez akýchkoľvek dôkazov, tak počúvaj ďalej, možno budeš nakoniec, tak ako tisícky ľudí pred tebou, veľmi prekvapený. Každá kázeň, kázaná každým kresťanom v Novej zmluve, sa zameriava na vzkriesenie. Keď Pavol kázal evanjelium stoikom a epikurejským filozofom v Atenách, mysleli si, že kázal o dvoch nových bohoch. O Ježišovi a Anastasisovi. To je grécke slovo pre vzkriesenie. Toto nepochopenie poslucháčov ukazuje veľký dôraz kresťanov na zvesť o vzkriesení. Rudolf Bultmann, otec modernej demitológie, povedal, že keby sa zajtra našli kosti mŕtvého Ježiša niekde v palestínskom hrobe, pre kresťanstvo by to neznamenalo žiadnu zmenu. Apoštol Pavol nesúhlasil. Povedal, že keď Kristus nebol vzkriesený, potom naše kázanie je márne, naša viera je márna, sme falošní svedkovia Boha, lebo sme hlásali, že Boh vzkriesil Krista, ktorého nevzkriesil. Naša viera je na nič, stále sme vo svojich hriechoch a keď iba v tomto živote máme nádej v Krista, sme najúbohejší zo všetkých ľudí. Myslím si, že Kristovo vzkriesenie z mŕtvych môže byť dokázané s aspoň takou istotou, ako akákoľvek všeobecne pravdivá a dobre zdokumentovaná udalosť v starovekej histórii. Na to, aby sme to dokázali, nepotrebujeme žiadny kontroverzný predpoklad. Napríklad, že zázraky sa stávajú. Rovnako tiež, ale skeptik nemôže nič predpokladať, napríklad, že sa nestávajú. Nie je ani potrebné vopred predpokladať, že nový zákon je neomylný, alebo Bohom inšpirovaný, alebo dokonca ani to, že je pravdivý. Nie je potrebné predpokladať, že tam naozaj bol prázdny hrob, alebo že existovali zjavenia živého Ježiša po vzkriesení, ako je to tam zaznamenané. Budem sa na neho odvolávať ako na text, ktorý nejakú starovekú udalosť opisuje, ale nebudeme predpokladať, že je nevyhnutne pravdivý. Aby tento argument fungoval, musíme predpokladať iba dve veci, z ktorých sú obe dobre zdokumentované informácie. Sú to empirické údaje, ktoré nikto nepopiera. Poprvé, existencia textov Nového zákona tak, ako ich dnes máme, a po druhé, existencia, ale nie nevyhnutne pravda, kresťanského náboženstva tak, ako ho nachádzame dnes. Sú 4 historické fakty týkajúce sa Ježiša z Nazareta, ktoré uznáva 98% kritikov Novej zmluvy. Tieto 4 fakty uznávajú nielen kresťania, ale aj ateistickí historici alebo nekresťania. Tieto fakty sami o sebe nič nedokazujú. Je to iba dôkazový materiál. Sú to iba záznamy, ktoré máme. Dôležitou otázkou potom bude, aké je najlepšie vysvetlenie tohto dôkazového materiálu. Toto sú štandardné otázky, ktoré sa pýtajú archeológovia, alebo paleontológovia, alebo historici v akejkoľvek oblasti svojho výskumu. Po prvé, aký máme dôkazový materiál? Po druhé, aké je najlepšie vysvetlenie dôkazového materiálu? Pri skúmaní historického Ježiša a okolnostiach týkajúcich sa jeho smrti je dôkazový materiál relatívne nekontroverzný. Toto sú 4 fakty, ktoré uznáva prakticky každý. Fakt číslo 1. Po jeho ukrižovaní Ježišovo telo bolo pochované do hrobu Jozefom z Arimatie. Fakt číslo 2. Nasledovnú nedeľu po ukrižovaní bol Ježišov hrob objavený prázdny skupinou žien, ktoré Ježiša nasledovali. Fakt číslo 3. Počas mnohých príležitostí a počas rôznych okolností zažili rozliční jedinci a skupiny ľudí zjavenia živého Ježiša. Fakt číslo 4. Prví učeníci verili, že Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych napriek všetkým sklonom pre opak. Otázka, na ktorú musíme teraz hľadať odpoveď, je táto.
Ktorá teória o tom, čo sa skutočne v Jeruzaleme stalo v prvú veľkonočnú nedeľu, môže najlepšie vysvetliť údaje, ktoré máme? Inými slovami, aké je najlepšie vysvetlenie dôkazového materiálu? Možné je všetko. Hľadáme však najpravdepodobnejšie vysvetlenie. Existuje 5 možností. Kresťanstvo, halucinácie, mýtus, výmysel alebo omdlenie. V tejto tabuľke vidíme tieto možnosti. Ježiš zomrel, Ježiš vstal. Ak je toto pravda, kresťanstvo je pravdivé. Druhá možnosť je, že Ježiš zomrel, ale Ježiš z mŕtvych nevstal. Apoštoli boli oklamaní. Vysvetlenie sú halucinácie. Tretia možnosť, Ježiš zomrel, Ježiš nevstal, apoštoli si vytvorili mýtus, vysvetlenie je teória mýtu. Štvrtá možnosť, Ježiš zomrel, Ježiš nevstal, ale apoštoli boli klamári, tento celý príbeh si vymysleli. Piatá možnosť, Ježiš nezomrel, iba omdlel. Teórie 2 a 4 predstavujú dilemu. Keď Ježiš nevstal, potom apoštoli, ktorí hlásali, že vstal, boli buď oklamaní, lebo učili, že vstal z mŕtvych, alebo boli klamári, pretože vedeli, že nevstal z mŕtvych. Nemôžeme utiecť z tejto dileme, pokiaľ nepríde ku tretej možnosti mýtus. Dnes je to najpopulárnejšia alternatíva. Teda buď sa vzkriesenie poprvé naozaj stalo, alebo po druhé apoštoli boli oklamaní halucináciami, alebo po tretie ich nasledovníci pomenili a zveličili fakty a vytvorili mýtus, alebo po štvrté apoštoli boli klamári, ktorí sa spolu spolčili a podstrčili svetu najslávnejšie a najúspešnejšie klamstvo v histórii, alebo po piaté Ježiš iba omdlel a bol kriesený, nie vzkriesený. Všetkých 5 teórií je logicky možných a preto musia byť všetky, aj možnosť číslo 1, rozumne preskúmané. Tiež sú to aj jediné možnosti, pokiaľ nebudeme špekulovať nad bizarnými výmyslami, ktoré rozumní historici nikdy nebrali vážne, napríklad, že Ježiš bol Marťan, ktorý prišiel na lietajúcom tanieri, alebo že nikdy ani neexistoval. Že celý príbeh bol iba najlepšie vymyslený román sveta, aj keď napísaný obyčajnými rybármi. Že to bola literárna postava, ktorú si každý pomýlil so skutočným človekom, vrátane všetkých kresťanov, aj ich nepriateľov, až pokiaľ to nejakí odborníci o niekoľko storočí neskôr z nepoznaných zdrojov celé odmaskovali. Keď budeme schopní vyvrátiť teórie 2, 3, 4 a 5, dokázali sme pravdu vzkriesenia. Forma argumentu je podobná väčšine argumentov pre dokazovanie Božej existencie. Ani Boh, ani vzkriesenie nie je priamo pozorovateľné. Ale z údajov, ktoré sú priamo pozorovateľné, môžeme tvrdiť, že ich jediné adekvátne vysvetlenie je kresťanstvo. V nasledovných 2 epizódach vezmeme 4 nekresťanské teórie v nasledujúcom poradí. Od najjednoduchších, menej populárnych a najjednoduchšie vyvrátiteľných k najviac metúcim a najzložitejšie vyvrátiteľných. Najprv omdlenie, potom výmysel, potom halucinácie a nakoniec mýtus. Tak poďme na to. Vyvracanie teórie omdlenia. 9 argumentov proti tejto teórii. Teória omdlenia hovorí, že Ježiš na kríži iba omdlel. Mal vážne fyzické potiaže a určite bol blízko smrti, ale v skutočnosti ho prežil. Neskôr dostal lekárskú pomoc a to by vysvetľovalo záznamy o tom, že ho po ukrižovaní videli živého. Mirza Ghulam Ahmad bol moslimský náboženský vodca a zakladateľ ahmadijského hnutia v islame v 19. storočí. Hovorí sa, že v čase svojej smrti mal okolo 400 000 nasledovníkov. V roku 1899 napísal knihu Ježiš v Indii, v ktorej napísal toto. Ježiš ukrižovanie prežil, opustil Judeu a odišiel na východ. Zomrel prirodzenou smrťou v Kašmíre v pokročilom veku. Ahmadijská moslimská komunita dodnes tvrdí, že Ježiš na kríži len omdlel. Prežil v kome a odišiel do Indie a zomrel na starobu, hoci treba povedať, že hlavným moslimským prúdom je tento názor označený za herézu. Podľa islámu Ježiš totiž vôbec nezomrel na kríži, čo je jeden zo zásadných slabín islamu, keďže ukrižovanie Krista je jednou z vecí, ktoré o Ježišovi vieme s takmer 100% istotou.
Tu je 9 dôvodov, prečo by si mal odmietnúť teóriu omdlenia. Poprvé, Ježiš nemohol ukrižovanie prežiť. Rímska metóda bola na takúto možnosť príliš dobre premyslená. Rímsky zákon udeľoval trest smrti akémukoľvek vojakovi, ktorý by vedome alebo nevedome nechal väzňa uniknúť alebo prežiť. Vrátane procesu pri ukrižovaní. Vojaci sa preto niekoľkokrát ubezpečovali, či je väzeň naozaj mŕtvy. Nebolo možnosti úniku. Židovský historik Flavius Josephus vo svojom diele Vojna židovská opisuje jediný známy prípad, kedy niekto prežil ukrižovanie. Josephus píše, ako prosil rímskeho veliteľa Tita o 3 svojich priateľov ukrižovaných počas obiehania Jeruzalema v roku 70 nášho letopočtu. Tit ich dal z kríža sňať a okamžite ošetriť, ale 2 zomreli napriek lekárskej starostlivosti, iba jeden prežil s trvalými následkami. Po druhé, fakt, že rímsky vojak nezlomil Ježišove nohy, ako to urobil 2 ukrižovaným zločincom vedľa neho, znamená, že si bol vojak istý, že Ježiš bol mŕtvy. Lámanie nôh urýchlovalo smrť, aby tak mŕtvola mohla byť zobratá z kríža pred šabatom. Po tretie, Ján, údajne očitý svedok, napísal, že videl krv a vodu vychádzať z Ježišovho prepodnutého srdca. Napísal to v 19. kapitole svojho evanjelia. Toto dokazuje, že Ježišove plúca sa stiahli a prestali pracovať a zomrel na zadusenie. Každý lekár sa za toto môže zaručiť. Po štvrté, záznamy hovoria o tom, že celé telo bolo zavinuté v plátne a bolo pochované. Po piate, zjavenia po vzkriesení presvedčili aj učeníkov, hoci aj pochybovačného Tomáša, že Ježíš bol slávne nažive. Je psychologicky nemožné, aby boli učeníci tak premenení a presvedčení, ako boli, keby sa Ježíš jednoducho doplazil s bolestiami na pokraji omdlenia v náramnej núdzi po lekárovi. Polomrtvý, otrasne chorý muž, ktorý práve o vlások unikol smrti, by predsa nemohol byť nebojacne uctievaný ako božský pán a dobyvateľ smrti. Po šieste, ako mohli byť rímski strážnici pri hrobe premožení v bolestiach sa chvejúcou polomrtvolou alebo neozbrojenými učeníkmi? A keď by to predsa len učeníci nejako urobili, vedome klamali, keď napísali evanjelia, a už sme v teórii výmyslu, ktorú zakrátko tiež vyvrátim. Po siedme, ako by mohol omdlievajúci polomrtvý človek pohnúť obrovským kameňom pri dverách hrobu? Na toto nikto v 1. storočí neodpovedal. Ani Židia, ani Rímania by to neurobili, pretože stráženie hrobu bolo v záujme oboch skupín. Židia tam vlastne kameň dali a rímski strážnici by boli zabití, keby nechali telo uniknúť. Príbeh, ktorý začali Židia rozprávať, že strážnici zaspali a učeníci ukradli telo, je absurdný. Rímski strážnici nemohli len tak vo svojej práci zaspávať. Keby to urobili, boli by zabití. Ale aj keby zaspali, zástup ľudí, ktorý je potrebný na pohnutie takej skaly, by spôsobil enormný hluk, ktorý by ich okamžite zobudil. Ale tu už sme znovu pri teórii výmyslu so všetkými nezodpovedanými problémami. Po 8. Keď sa Ježiš z omdlenia prebral, kam išiel? Keď premýšľaj o tom, teraz tu máme živé telo, ktorému musíme čeliť, nie mŕtve. Kde to telo zmizlo? Neexistuje žiaden údaj počas prvých 1500 rokov kresťanstva, dokonca ani nepravdivý, ani vymyslený, ani predstaviteľný údaj o Ježišovom živote po jeho ukrižovaní v akýchkoľvek prameňoch, priateľských alebo nepriateľských, ranných alebo neskorých. Človek ako on, s takou minulosťou, by len tak zmizol bez stopy. A po 9. Najjednoduchšie táto teória omdlenia sa nevyhnutne mení na teóriu výmyslu alebo teóriu halucinácie, pretože učeníci vyhlasovali, že Ježiš neomdlel, ale naozaj zomrel a naozaj vstal z mŕtvych. Môže sa zdať, že týchto 9 argumentov porušovalo našu počiatočnú dohodu ohľadom predpokladu pravdivosti novozákonného textu, keďže niektoré argumenty vychádzali z novozmluvných údajov. Teória omdlenia nespochybňuje pravdivosť biblického textu, na ktorý som sa tu odvolával. A preto som ju používal len ako vysvetlenie detailov. Ďalšia teória je teória o výmysle.
Podľa tejto teórie boli učeníci klamári, ktorí svetu podstrčili lož o tom, že Ježiš, ktorý zomrel, vstal z mŕtvych tak, ako predpovedal. Učeníci ukradli jeho telo alebo sa ho zbavili, aby ich lož bola uveriteľná. Tu je 7 argumentov, prečo je táto teória slabá. Poprvé, prečo by si nemohli učeníci celý príbeh vymyslieť? Blaise Pascal dáva jednoduchý psychologický dôkaz o tom, prečo je toto nemysliteľné. Pascal píše: Apoštoli boli buď oklamaní, alebo klamári. Obe hypotézy sú na prvý pohľad akceptovateľné, pretože nie je možné predstaviť si, že by nejaký človek vstal z mŕtvych. Kým bol Ježiš s nimi, mohol ich podporovať a povzbudzovať, ale po jeho smrti, keď sa im nezjavil, kto ich prinútil konať? Hypotéza, že apoštoli boli podliaci, je dosť absurdná. Však premýšľajte o tejto hypotéze a predstavte si týchto 11 mužov, ako sa po Ježišovej smrti stretávajú a tajne si kujú plány o tom, že vstal z mŕtvych. Znamenalo by to ísť proti celej mocnosti sveta. Ľudské srdce je singulárne citlivé na nesústredenosť, na zmenu, na sľuby, na podplatenie. Keby len jeden z nich pod nátlakom vyššie uvedených okolností, alebo aj iných, napríklad väzenie, alebo mučenie, alebo smrť, naznačil, že si ten príbeh mohli vymyslieť, všetci by boli odhalení. Premýšľajte o tom. Skalou tohto argumentu je historický fakt, že nikto, slabý alebo silný, svätý alebo hriešný, kresťan alebo heretik, nikdy nevyznal, ani slobodne, alebo pod nátlakom, ani pod podplatením alebo mučením, že celý príbeh vzkriesenia je falošné klamstvo alebo vedomé oklamanie. Hoci aj keď sa ľudia podlomili pod mučením a zapreli Krista a uctievali cisára, udalosť nikdy nespochybnili. Nikdy neodhalili, že vzkriesenie bol ich výmysel. Žiadni kresťania nikdy neverili, že vzkriesenie je výmysel. Keby si to mysleli, nestali by sa kresťanmi. Po druhé, keď si to celé vymysleli, boli to najkreatívnejší, najmúdrejší, najinteligentnejší písatelia fantázie v histórii ľudstva, ďaleko pred Shakespearom alebo Dantem alebo Tolkienom. Príbehy rybárov nikdy nie sú také prepracované, také usvedčujúce, také životmeniace a také trvajúce. Po tretie, povahy a charakter učeníkov idú silno proti teórii výmyslu, čo sa týka všetkých učeníkov bez výnimky. Boli to jednoduchí, úprimní, obyčajní sedliaci. Žiadni chytrácky a spolčení klamári. Neboli to ani právnici. Ich úprimnosť je dokázaná ich slovami aj skutkami. Kázali a žili vzkrieseného Krista. Ochotne zomreli pre ich výmysel. Nič nedokazuje ich úprimnosť tak, ako ich mučenie. Vo svojich životoch sa zmenili od bojazlivých k odvážnym, od beznádejných k veriacim, od zmetených k presvedčeným, od zbabelých utečencov k pevným obrancom Ježišovho vzkriesenia. To nedokazuje iba ich úprimnosť, ale svedčí to aj o nejakej silnej príčine. Mohlo by klamstvo spôsobiť takúto zmenu? Sú pravda a dobrota takými nepriateľmi, že najväčšie dobro v histórii, svetosť, pochádza od najväčšieho klamára? Použij svoju predstavivosť a premýšľaj. Predstav si 12 chudobných, ustrachaných, hlúpych sedliakov, ako menia a obracajú rímsku ríšu hore nohami klamstvom. A nie iba hociakým hlúpym klamstvom, ale atraktívnym a dobre premysleným výmyslom. Tomáš Akvinský vo svojej Sume proti pohanom napísal: Uprostred týrania prenasledovateľmi obrovský húf ľudí, jednoduchých aj vzdelaných, sa zhromažďujú a pripájajú sa ku kresťanskej viere. V tejto viere sú hlboké pravdy, ktoré prevyšujú akýkoľvek ľudský intelekt. Vyučuje sa tu, že veci tohto sveta by mali byť odmietnuté. Teraz pre mysel smrteľných mužov niečo takéto prijať je najväčší zázrak. Toto nádherné obrátenie sveta na kresťanskú vieru je najjasnejšie svedectvo o jej pravdivosti. Po štvrté, pre takéto klamstvo neexistuje žiadny motív. Klamstvá sú väčšinou vytvorené pre nejakú sebeckú výhodu, ale akú výhodu by títo výmyselníci získali z takéhoto klamstva? Boli nenávidení, opovrhovaní,
sťatý a hodený levom. To sú absurdné motívy pre klamstvo. Po piate, keby bolo vzkriesenie klamstvom, Židia by vytiahli mŕtvolu a každému ju ukázali, aby tak umlčali túto obávanú poveru už v zárodku. Stačilo ísť do hrobu a mŕtvolu ukázať. Koniec koncov, rímski vojaci a ich vodcovia boli na ich strane, nie na kresťanskej strane. A keď Židia nemohli zobrať telo, pretože ho učeníci ukradli, ako to mohli urobiť? Argument proti omdleniu tu môže byť tiež použitý. Neozbrojení sedliaci nemohli premôcť rímskych vojakov alebo odvaliť obrovský kameň, kým strážnici vo svojej práci tvrdo spali. Po šieste. Učeníci by nemohli ísť vyhlasovať vzkriesenie do Jeruzalema v rovnakom čase a na rovnakom mieste s mnohými očitivými svedkami, keby to celé bolo klamstvo. William Lane Craig hovorí: Evanjelia boli napísané v takej časovej a geografickej blízkosti k udalosti, ktorú opisovali, že jej výmysel je takmer nemožný. Fakt, že učeníci dokázali vyhlasovať vzkriesenie v Jeruzaleme do tvári svojich nepriateľov zo pár týždňov po ukrižovaní, dokazuje, že ich vyhlásenie bolo pravdivé, pretože by nikdy nevyhlasovali vzkriesenie a ani by mu neverili pod takými okolnostiami, keby sa vzkriesenie naozaj nestalo. Po siedme. Keby to bolo celé iba výmysel, určite by učeníkov uzemnili ich nepriatelia, ktorí mali aj záujem, aj moc odhaliť akýkoľvek podvod. Obyčajná skúsenosť a historické pozorovanie ukazuje, že takéto intrigy sú okamžite a bez váhania odhalené. Keby bolo vzkriesenie vymysleným klamstvom, porušilo by to všetky poznateľné historické a psychologické zákony klamstva. Je to potom tak nevedecké, tak neopakovateľné a jedinečné a nepredstaviteľné, ako samotné vzkriesenie.